Pekne pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť toto plastové vedierko, ktoré je primárne určené do pieskoviska alebo do bazénu. To farebné vyhotovenie je také, že je vhodné ako pre dievčatá, tak aj pre chlapcov. Súčasťou toho vedierka sú takéto plastové hrabličky a takáto plastová lopatka. Je to skvelé pre hru v detskom pieskovisku, prípadne na naberanie a manipuláciu, prekladanie nejakej jemnej hliny, prípadne použitie v bazéne na prečerpávanie vody. Je to užitočný doplnok detských ihrísk, detských pieskovísk, detských bazénov. Odporúčame vďaka svojmu farebnému vyhotoveniu a tvárovému vyhotoveniu je príťažlivý pre deti. Zároveň to plastové vyhotovenie je veľmi ľahké, veľmi jednoduché pre manipuláciu malými deťmi.